Ale musím sa priznať, že ja som aj proti jednému, aj proti druhému, že posielať si tie, jak to hovoria v anglosaskom svete, dick pics. Áno. Jednoducho fotiť si genitálie a posielať ich niekomu prebo, ale tiež mi prekáža, že my posielame do vesmíru a upozorňujeme na seba. Stephen Hawking povedal, sedíme ticho na zadku, nedávajme najavo, že sme tu, pretože nevieme, kto tam hore je. A má pravdu, lebo mne to prípada tak, ako keby sme malý chlapec, ktorý je pred 5-tonovým bíkom, je skrytý za kríkom, nevidí ho bík, tak chlapec si dá dole červené trenírky a zamáva. Oni sem prídu a potom si spomente, čiže som to uvažil. A pokiaľ ide... Pravdu máš, ale... Pokiaľ ide o tie obrázky škaredé, kedy ako, tak jedna moja mladšia kolegyňa dostala taký obrázok a vynašla sa, lebo napísala tomu dotyčnému: ďakujem ti za obrázok, pripomenul si mi, že mám kúpiť mini mrkvičku. Ale je to pravda, čo hovoríš, že my sme sa nemali im pchať a ukazovať a zbytočne ich provokovať, lebo ja si tak aj niekedy vravím, že si predstavte, že ak oni majú už také tie teleskopy, ktoré dovidia až sem, a si predstavte, že si nás teraz tak obzerajú. Nás teraz? No aj teraz napríklad, alebo Eni, si predstav, ty jak ráno venčíš toho psíka a oni to vidia. Ja aj horšie veci jak robím. Ty po ňom... Ale čo chcem povedať, že oni vidia, jak ty... Že oni to vidia, jak ty si potom, jak on vykoná tú potrebu, jak ty kľakneš, jak ty do toho papieriku to zabališ, mu od toho zadku zoberieš. Si predstav, oni nepoznajú ten širší kontext. Čo si oni musia myslieť, že kto tu je pán tvorstva? Počujete, oni prídu, oni sa budú s tými psami radiť, že čo urobia s nami. To vidíš, to je uhol pohľad. Číňanov, podľa mňa, zjedia rovno.